Možno som ti nikdy nepovedala, aké krehké je moje srdce, keď patrí tebe. Niesla som srdce na dlani, nevediac, čo všetko môže bolieť. Dávala som ho tým, čo nevideli, aké ľahké je ho zničiť, rozplísť. No potom si prišiel ty a zrazu ticho dávalo zmysel. Nemusel si sľubovať večnosť, stačilo, že si tu bol a cítil. Chcem ti dať srdce, nie zo strachu, ale preto, že pri tebe viem dýchať. Pri tebe nemusím nič predstierať, len byť a nechať sa milovať. Ak ho vezmeš, prosím, chráň ho jemne, je celé tvoje bez podmienok a hier. Ja viem, že láska nemusí bolieť, keď ju drží niekto ako ty. S tebou sa svet stíši, keď ma tlačí byť niekým viac. V tvojom pohľade sa nestrácam, len nachádzam pokoj a čas. Nepýtaš sa, kým mám byť, ani prečo niekedy mlčím. Stačí, že ma držíš blízko a viem, že presne taká to stačí. Len pokoj, čo sa mi usadí v hrudi, len dých, ktorý sa už nikam neponáhľa. Chcem ti dať srdce také, aké je, bez masiek, bez obrany, bez slov. Ak ho príjmeš, príjmi aj mňa celú, so strachom, tichom aj láskou. Len ja, taká, aká som, keď stojím pri tebe. Viem, že to úplne stačí.